by som sa ešte spýtal, takto pred rokom sa vlastne hovorilo aj o vybudovaní nejakého takého lepšieho mládežnického systému alebo o naštartovaní tej mládeže. Čo sa podarilo spraviť za ten rok a možno aká je spolupráca s mestom v tomto ohľade? To je dosť zaujímavá otázka, aktuálna položka. No, sme naštartovali ten spomienený výtrej najlepších pojmov mládežov tým, že sme fakt mohli sa dostali obranáč. Pán Greguš má podrobne spracované systém sledovania, výkonnosť odmenov, koordinácie, týchto všetkých musieť, asi 11 mladených musieť. Vyhodíme, že každá si to niekoľko vecí zanedných a niekoľko vecí nefungovalo. Samozrejme, tá cesta je veľmi pomalá, ale to zlepšenie hlavným materiálnym vybavením ide, i keď možno, že boli by sme radšej, keby išlo rýchlejšie. Čo sa týka spolupráce s mestom, to mesto je pre nás veľmi dôležitý partner, pretože my sme sa stali vlastne nájomci štadiónu, tohto štadióna na Slavii. Jednoducho všade sme len na základe nájomných zmluv sa trénuje, hrá a tie podmienky samozrejme musí aj mesto ešte vylepšiť, aby sme boli spokojní. Musíme robiť to niečo a tá spolupráca je síce, dalo by sa povedať, dennodenná, ale musíme hlavne tréningové plochy a ešte vylepšiť aj tie sociálne zariadenia pre mládež vylepšovať. Snažíme sa, myslím si, že aj sa aj nám to darí, ale tie kroky sú dosť pomalé a dúfam, že sa nám to podarí teraz v lete urýchliť a niekoľko vecí doriešiť. Dalo by sa podať aj nejakú sumu, že koľko sa investovalo napríklad tento rok do mládeže v porovnaní s tými predošlými roky? No určite sa investovalo viac do mládeže. V porovnaní, neviem, ako by som to vyčísil, len takú jeden prípad, že napríklad všetky mládežnícke mužstva sú oblečené v rovnakej výstroji ako amústvo, to znamená, že majú tie klasické černo-čierne od tých mladých, od tých 10-ročných až po tých 19-ročných. Všetci majú rovnaké dresy, sú rovnako pripravení na zápas. Sa zlepšili podmienky na cestovanie. My sme tu mali veľmi starý autobus, ktorý bol, už by som povedal, pre tie deti. Možno, že oni si to neuvedomovali, ale pre tých rodičov možno, že aj frustrujúci. A takže sme vybavili aj autobus pre mládež. Mládež má špičkový autobus zo spoločnosti Mercedes, ktorý sme sa dohodli na spolupráci inej, lepšej. Takže už aj ten presun na zápasy je kultúrnejší. S rodičmi bolo zorganizované stretnutie, ktoré vlastne deklarovalo lepšiu spoluprácu. A čo sme zaviedli, majú vlastne aj výkonnostné štipendia. Tu majú dorastenci, ktorí sú vytipovaní ako tí, ktorí by mohli pre tento klub dosiahnuť viac aj vo veku, keď už nebudú v mládežníckych mužstvách. Takže snažíme sa aj v tomto smere tú mládež motivovať, aby tu chcela hrať a aby tu zostávala hrať. Takže zatiaľ je to tie začiatky, treba si uvedomiť, že tým zmenám prišlo pred rokom. Pred rokom, kde sme mali úlohu z baráže dostať mužstvo do ligy. A to je, myslím, že veľmi krátky čas na to, aby sme dnes mohli všetko riešiť. Nedá sa to všetko naraz. Ešte jednu otázku, som mal takú technickú, fanúšikovia sa pýtajú stále na nejaké súvenírky. Uvažuje možno klub o spustení nejakej oficiálnej... Áno, aj tieto veci sme riešili s pánom Keketým, sme sa dohodli, že nemôže tá situácia byť taká, ako bola doteraz. Sme sa rozhodli, že musíme mať vybudovanú sieť predaja, ale chceli by sme to dostať do pole, aké to patrí. Spartak musí mať svoju predajnú, Spartak musí mať kvalitného výrobcu, ale záleží to samozrejme od toho, keď sa dohodneme s Adidasom, tak už to musia byť Adidas, nemohli to bolo. To znamená, my sme počítali s tým, že si uzavrieme aj túto otázku a potom sa naštartuje aj celý proces, aj výroby, aj repliky, aj všetko tak, ako má byť. Zatiaľ to, bohužiaľ, všetko je v starom, to znamená, predáva to myslím, že nejaký subjekt Maxia, je tu nejaký pán, ktorý má na športové, vieme, že sú tu starí. Musíme to zmeniť celý systém. Myslím si, že musíme zmeniť aj sme začali riešiť problém ochrannej známky, vlastne ochrannej značky Spartaku, ale tam sa tie veci musia tiež dotiahnuť úplne do konca, vtedy môžeme vlastne všetko rozbehnúť, či výrobu tých suvenírov, predaj tých suvenírov, musí to byť vlastne tak, ako to funguje inde.
Takže zase čas a situácie určite nenahrávajú na to, aby sme to riešili naraz. My sme jedno z mála klubov, ktorý si môže vylepšiť aj čiastočne ekonomický pokaz, by boli len príjmy, ktoré by nakryli aspoň pre mládež, aj to by pomohlo. Nech sa napríklad zo suvenírov všetko veľmi mládež, aj to by bola, aj to by bola vec, ktorá by pomohla. Takže dúfam, že sa nám to podarí. Tak ako sme zdali cieľe minulý rok, aj v tejto oblasti si dáme cieľe, že to musíme k novej sezóne, pripraviť. Chcem sa pýtať vstupné permanentky, taká technická otázka. Vstupné je veľmi nízke. Som povedal, že na, aby ste mali predstavu na to, na potreby klubu, na náklady klubu. Vstupné, ktoré si kúpi bežný občan, je zaťažené DPH, ktoré odvedieme. To znamená, že my najprv dáme dolu, keď to očistíme od čiastku DPH, zostane nám cena bez DPH. Keď tam dáme všetky náklady, ktoré súvisia s ochranou divákov, hráčov, hracie plochy, všetky podmienky, tak to vychádza, že až, áno, ešte 10%, aby ste vedeli, 10% ododdáme mestu, z ceny lístku. Takže to je